Tak sme na chvíľu doma, v Bratislave, ale stále sa venujeme segmentu malých automobilov. Svojím dielom do neho prispela automobilka Audi. Uprostred leta priviezla na slovenské cesty najmenší model zo svojej produkcie označený číslom 1. Pri týchto záberoch je pôvod autíčka okamžite identifikovateľný. Maska a línie kapoty sú veľmi príbuzné modelom s vyšším číselným označením. Pozriete sa však z boku a je jasné, že dĺžková miera je skromnejšia. O to však ide. Audi postavilo menej než 4-metrové auto najmä na jazdu v meste. Keďže je Audi v koncerne Volkswagen reprezentantom športového a prémiového imidžu, dizajnéri dali jednotke zodpovedajúce krivky zadnej partie. Rýchlo si ich zapamätáte a možno sa aj rýchlo naučíte, že je zbytočná snaha predbiehať tento kompakt v mestskej džungli. A keby ste si nepamätali, tu si prečítate, o aký model ide. Kufor má v základe solídnych 270 litrov, ak treba viac, sklopíte zadné operadlá. Športové línie sme si pripomenuli, k športovej jazde sa dostaneme. Teraz však skúmame interiér a ten nás presvieča, že aj najmenšie Audi patrí vo svojej kategórii do prémiového segmentu. Použitými materiálmi aj spracovaním. Informačné a multimediálne systémy na palube majú pôvod v podstatne väčších modeloch značky. Sloty na SD karty ocení najmä mladá generácia užívateľov. Lahôdkou pre všetkých je 7-stupňová dvojspojková prevodovka S-Tronic. Uši môže zase potešiť na želanie objednateľný až 465W Boost Sound systém. Športovému imidžu zodpovedajú aj tušie, ale pohodlné sedadlá s dobrým bočným držaním pri dynamickej jazde v zákrutách. Nastupovanie na zadné sedadlá zvládnu aj menej ohybní jedinci. Sedíme a môžeme jazdiť, ale až o chvíľu. Vydržte.